Išlo dievča po vodu cez zelenú záhradu. Hej, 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 cez zelenú záhradu. Našlo ono zlatú niť, začalo si venček viť. Hej, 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 začalo si venček viť. Prišiel k nemu mladenček, na čo ti je ten venček? Hej, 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 na čo ti je ten venček? Hej, tu bývam, v šope. Už vyše 50 rokov. V 14. som porodila 3. dcéru a dostala som suchoty. Mala som 30 rokov a muž mi padnul na začiatku vojny. Lekár povedal, že ma zaratuje iba čerstvý vzduch a kozie mlieko. Keď deti večer pospali, zamkla som ich do izby a sama som šla spať do šopy. V zime, v lete. 3 razy denne do misky. Svetlo nemám ani šporák, len teplé mlieko a čerstvý vzduch. Sama som siala a sadila, kosila a furmančila a kašľala som krv. A deti som pred nákazou ochránila. Tak som sa rúvala so smrťou. Cholera, ale som vybabrala so smrťou, čo? Kurvy ploty. Ale mne svet plotami nezadrotujú. Čože také nesiete, keď otvárať kažete? Hej, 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 keď otvárať kažete. Dajte, že jej smolu piť, nech privykne s nami byť. Hej, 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 nech privykne s nami byť. Prvý pohár vypíla, už plameňom horela. Hej, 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 už plameňom horela. Tak ma dajte do kina, aby to bolo smiešno. Keď je to smiešno, to zaujíma človeka. Tu sa tie fotografie. Čítať. 23.5.70 v sobotu som fotený v komore utrápený. Jako sedím a myslím všelijako, tak som mal vtedy 70 rokov, aj tomu ešte 83 dní. Hotovo. Keď nepijem, všelijaké choroby prichodia. My sa nerášime so ženou. Ako ma Marge Sanoch na hlavu udrelo, tak od tých čias ma nechce ani vidieť. Zamkla dom a ja som myslel pak kľúčom si otvoriť
A keď ma našla v izbe, tak sa obrátila s sekerou do mňa, keď som jej prestal v kapitále dávať. No a tak ja potom som sa bránil a ona ma vyhnala von, tak som šiel do komory. Ja teraz sa myslím utískať v mojej komore a ona sa túla svetom. Nože zavrite. A teraz sa myslím sám opatrovať. Všetko, čo mi patrí už do toho. Oprať, obšiť, variť a všetko. Pichá ma srdce, až všetky údy ma bolia v chrbte, nohy, ruky, tak ja si spomáham so svojou medicínou. S čerešňovým a s jablčkovým a do tých čas pijem, kým nestíšim chorobu. No a teraz som už stíšil. Už je dobre. Už teraz môžem ísť aj na bál, keď mi toto stíšilo na mesto injekciou. Počkajte. Treba ju namastiť. Akí sú ľudia. Jeden je taký, čo by nedbal, aby všetko na svete vyhynulo, len on, aby žil. A život je radosť. Na tej rovnej hore, tam sa dobre orie, a tomu Šuhajkovi, čo má 4 kone. A tomu Šuhajkovi, čo má 4 kone. Ja som Adam človek. Ja som z krvi stečený. Ja mám druhú krv. O mne svet takto hovorí. Vlastný dom si myslel pa kľúčom otvárať. Aj pod zemou som robil 1,2 km. Aj v tuneloch, aj na štrekách, aj vo šľôgoch, už ako v lesoch, no. A tak vek som prežil. Čo vy ľudia z mesta? Na asfalte tvrdnete a vysknete. Srdce máte z betónu. Na hrdom lôžku žijem. Jedno ráno oči otvorím a pekná ženská stojí pri posteli. Ako si otvorila? A v tom zmysla. To
To môžem povedať. Už to už prišlo po mňa. Veru, hej. Hej, spím. No, a taká si ženská na mne, viete, ležala. No, a ja zo sna takto lapím bas. No je to mandra. Ja som sa neoženil, tak som ostal. A takedy má aj žena pravdu, čujete? Takedy má aj žena pravdu. Dobrá voda. Veď to nie sú starí mládenci, nie? Po svete. To myslelo tak buď, aj tak bolo. No. Aké som ja mal kone. A šetril som ich. Vrecá som nosil do kopca. Na pleci. Nie je už ťažko aj ísť. Poznáme. Manda. Moja. Aj hej. Veľmi slabý. Odkiaľ sa človek prevrhne, odkedy človek zachorie. No. Niekedy mám aj tmu pred očima. Nevidím celkom nič. Aj umrem v tomto roku. Ja sa na sebe cítim. Život je život. Aj vyšiel rozsevač, aby rozsieval. A keď on rozsieval, niektorá zrná padla podľa cesty a prileteli ptáci a zobali je. A iné padli na skalnaté miesta a hneď zešli, pretože nemali hlbokosti zeme. Ale keď vyšlo slnce, vyhoreli. A pretože nemali koreňa, vyskli. A iné padli do trnia, a trnie vzráslo a udúcilo ich. A zase iné padli na dobrú zem a vydali úžitok. Padol. Bol som chlap a teraz ma to lapilo. Tady to išiel a padol. Všetky pobili? No padol. Ktoré? Padli s ním. Padli, tam ty to vyšlo a takto to zýbali. A po čo mi dáme? Po 30. A budú A po 20? na nica. Na nica. Dobre sa. No tak. Budú po 20 tu mať. Čo idete robiť s týma vajci? A také popúkanie? Čo? Že sa popúkanie. Ale tie nie, len tie dobré ča, tie vezem domov. Po 20. Dajte mi 10. Čo? 10, kvôli 20. Ale to nedám. A jeden teraz hľadal. Nedám. Ale veď vajíčok je vzalo v tomto obchode dosť. A to sú tiež čerstviny. Ja sa nehnevám, ale tam nekúpte. A prečo by som sa mal smrti báť? No povedzte.
smrti nejesť. A z tohto sveta ísť a do dobrého sveta a sa báť. Pomáhaj. Izýva sa mi. Furt sa mi zýva. Bože. A Boh zotrie každú slzu z ich očí a smrti viacej nebude, ani žalosti, ani kriku, ani bolesti nebude, lebo prvé veci sa pominuli. Ešte žijem. V hlbokej doline ťažko zahrmelo, môj mužu hajkový perko skamenelo. Ani ty si nie môj, ani ja nie tvoja, čo s tebou poleží moja dobrá vôľa. Mám rád ľudí. A kde sú? A čo? Jeden z druhého žijeme. Inou nerobia len svojmu životu zle. A zastaviť sa nevedia. Nájsť som prišiel a nájsť odíde.
Otec a matka boli na poli, keď som mal boli na svet. Matku seklo v kríži a otec utekal pre pomoc. Suseda podložila pod matku zásteru a ja som do nej vypadal. Tak som sa narodil. Čo je to? Nič neviem. Deduško, čo je najdôležitejšie v živote? Ja vám neviem vyššie povedať. A čo to máte? Starobu? Ako to? Ujko, čo má najväčšiu cenu v živote? Ja neviem. To neviem. Čo má cenu? Ja neviem. To ja som sa neučil. Ja neviem. Som zabudla. Keď som už stará, hlava ma bolí, ja už vám neviem povedať. Zavalené uši mám. A nejde dobre. Som mám v živote bravia. No. Ja v živote najprv sa zdroje, pokoj a... Na čo ja to viem? Ja som nie učená, ja som do školy malo chodila, ja to neviem. No veď, keď som bola mladá, pravda, že som bola len lepšia ako teraz, no. No na čo? No čo? Prečo to na svete? Ja to mám vlastne ani neviem tak sa vysloviť, ako by som vám to povedal. Prečo je na svete? Je to takú, ani človek nevie na to odpovedať. Čomu si myslel človek prísť na svet? Ničomu nie? Len tak nič. Povedzte mi, čo má v živote cenu? V živote cenu? No človek, jeden človek.
Musí si človek poradiť, keď niečo chce. To je už v krvi. Voz sa vyvalil na mňa. Asi 25 metrákov váhy som držal na nohách. Keby to mal kto filmovať, čo som ja všetko porobil. 25 rokov som na kolenách. Robil som na koňoch, kosil som, lámal skaly, mal tu vozil. A dom som po sediačky postavil. Nikto sa toľkokrát zeme nedotkol ako ja. Jeden murár kývol rukou. To vraj nepostavíte. Ten je kaput. Človek vydrží viac ako hoveda. Niekto objaví zem, niekto objaví nebo. Aj Zem je hviezda. Letíme a krútime sa dookola a nezbadáme to. Nevieme o tom. Letíme okolo Slnka a okolo letia iné hviezdy a planety. Prečo by na nich nemohol byť život? Ja som mal ze ženou 3 deti. Spoločne postavili rodinný dom a oni mňa z toho vylúčili. Tak ja som pošol do hôr a vtedy práve leteli prví ľudia vo vesmíre. Все работает нормально. Все работает нормально. Продолжаю полет. Gagarin to bol najlepší kozmonaut v tých časoch.
Zem sa spojila s vesmírom. Od toho dňa študujem a zaujímam sa. Najprv sa zapáli prvý stupeň, sa zapáli hneď tu na Zemi a potom sa zapáli druhý a tak postupne tretí stupeň. Taká raketa má až 40 000 súčiastek, sa skladá. Len tú nevýhodu má, že teda ho nemôžu dvakrát použiť. Von Braun v Amerike, ten sľúbil, že na budúce aj takú raketu zhotoví, čo budú môcť niekoľko razy použiť. A s tým sa ušetria obrovské, nie milióny, ale miliardy korún. Tí americkí doláry vlastne. Kozmická loď, keď dostane druhú kozmickú rýchlosť, tak prerazí gravitáciu Zeme a prerazí aj mesačnú gravitáciu. Lenže to je taký dopravný prostriedek, on pristať na mesiac nemôže. Tak na to je spravený lunárny modul, ktorý je na to prispôsobený. Na mesiac je menšia príťažlivosť. Človek, ktorý má 60 kg, tam by vážil 10 kg. 25 000 sa ich prihlásilo na mesiac. Tam sa bude platiť od kila. Kto bude najľahší, bude platiť najmenej. Bez skafandra by ma nevzali. Kapľa priletela k mesiacu a v nej ich traja kozmonauti. Dva prešli do lunárneho modulu a oddelili sa od materskej lode. Znesli sa na mesiac a materská loď pokračovala v lete. Tí dva nabrali vzorky mesačných hornín a nastúpili do modulu. Odpútali sa od mesiaca a vrátili sa na Zem. Teraz robím u iného gazdu. Mám známosť jednu novinárku. Ale sme len priatelia. Ja som sa ani povyprávať s dievčaťom nevedel. Raz som prišiel k dvom dievkám, zasvietil som lampášom a jedna povedala, škoda, že to je to, no. Neviem, prečo to povedala. To vám neviem povedať. Hviezd je na nebi toľko, že sa ani spočítať nedajú. Najdalej je hviezda Sanopus. Ja
sa mi prisnilo, že som prišla do kostola s ružencom a modlila som sa k Panne Márii. Takto som sa na ňu podívala, iba keď ona pokývala hlavou. Vo sne. Každý, kto má dušu, je človek. Každý ho Pán Boh stvoril a každý ho nainšie. Mária Magdaléna. Zlí duchovia s nej vychodia. Mali ste prísť, keď som prekvitala. Keď som mala zuby ako cesnaky. A deti som si držala ako kvietky. Koľko ráz tu chodím sama ako pustovník. A plačem. Prečo sa ľudia berú? Nebolo by sveta. Treba ľudí. Bývalo nás tu 14. Ako rástli. Každého sa rozišiel. Keď som sama som. Zaveseliť sa. To je veľmi dobré. Netreba si toľko do hlavy brať. Narevem sa, naplačem a potom sa zasmiem. Dobre je tak, ako je. Každému zavďačiť sa treba. To je sestra. Keď má niekto zomrie, dáva znak. Obraz padne, alebo hodiny zastanú. Tuto máme mamu. Alebo sa mu prisnie taký sen ťažký, že po blate, po hline chodí, alebo aj buchní dačo. No mám dieťa. Spomínam. Tak spomínam, až mi slzy tečú. Tohoto som stretla, keď už bol rok v zemi. Aký je pyšný, pomyslela som si. Vždy ma pozdravil a teraz nepovedal nič. A tak, prodáte rung, nástup. Maširen, marš! Dobrý deň. Podaj ruku, potom bude dobrý deň. Ujo, koľko mi máte rokov? Pred 100 rokmi som prišiel na tento svet. Blondiak, vlasy a modré oči som mal. Napíšte. Vdovec 4 rečmi môže hovoriť. Slovensky, rusky, poľsky, dajč, ungariš, english, a turecky. Žerochla, poďme spať. Tazbol, s Bohom. Otruby var, otruby máš. To je moja hora. Keď som išiel do vojny v 99. ešte sme tu zemiaky sadili v tomto lese. Aj cigánsky viem, ha! Ja som svetár. And that Ruakat thinks he said with me this. How are you, John? You like Viskatringen? So quieres made. Talas poquillo.
Dade na ne chuťos, ando bučos, Palenka pijavka. Vysrala sa stará baba zavráta. Kráľovnú Alžbetu nám zabili, keď sme boli v Bosni. Dobrá kráľovná to bola. Ze 12 rokov znížila službu na 5. Aj večeru nám dala. Predtým sme nemali večere. Peniazy som mal, balíky po 50 000 som počítal. A vojna v 14. Prvý marš batalión v Trenčine. Tam nás učili, ako zabíjať. Ja som komandoval celý batalión. Hapták! Dneska sa to hovorí. Pozor. Nehýbať sa, do perajer. Maširín. Marš! Myslíte, že je v raji dobre? Tam je toľko národa. Prebytek. Keď kravu pribije, tak 12 cm hejda trávy na pribijaku a tak biedia ľudia tam nech vozach. U mňa je raj. Ovečky pas. Ce face, frace? Frace, nu frace, brinza baiban. Capisce italiano? Nu capiš, nu capiš. Buongiorno de dobre ráno. Buona sera, dobrá noc. Tak som žil na svete. Ani sám sebe neverím, že mám toľko rokov. A všetko si pamätám. Aj keď som bol pri porode, ako toho chlapčeka kúpali. Ve jméno pána Františka Jozefa Císara a kráľa, ktorý vo Viedni býva, a všade sa rozhlasujem meno tvoje, príď k nám befel tvoj, buď volá tvoja. Generál marš! Tra, tra, trararara, tra, tra, trararara, trararara, tatarara, taratatata. Ovečky, barány, ja plačem za vami, keď som od malička naučený s vami. Keď som od malička naučený s vami. Ja som málo chodil za dievčenci. Raz sa mi snívalo, že som mal 7 frajerov v bruchu. Zobudil som sa a všetky moje ovce šli do neba. Jednou som si pohútal ožením sa a len raz som povedal žene, hýbaj, ja ťa zoberiem. A bolo hotovo.
múdry somár. Vie, čo je dobre. Aj som sa nahľadoval. No dakedy som aj týždeň chleba nemal. Dorka iba tak dopredu. Peniaze nie, len život. Kto má, tak ešte chce viac. Kto nemá nič, ten sa má najlepšie. Jesť mi chutí a keľko raz sa do nemoci spiem a nezaspím. Všetko podľa prírody. Keď je stále sucho, nie je dobre. Popršalo na mňa, vypil som si. Ovce moje, ovce majú láte zvonce, štrngajú, brnkajú pomedzi javorce. Štrnkajú, brnkajú pomedzi javorce. Keď nasejete, musíte čakať, keď dozrie. A to staré semeno ostane v zemi. Ja som za takú skúmavú politiku. Tie stromy sú ako ľudia, čo sa stále rodia. Prekvitajú pre seba a listy sa ako deti. Keď odpadnú, zapustia korene. To je tá večnosť. Aj sa s nimi povyprávam. Ja som vždy tu. Sem tam prejdem za roh a zase sa vrátim. Tento vzduch ma tu baví. A ja som šiel domov. Tak som sa stretol so Smrčkou. 5 minút sme pozerali jeden na druhého. Ani ja slova, ani ona. Tak sa ona potom zobrala a šla dolu cestou. 10 milimetrov ponad zem šla, mala čizmy nové a nič nebuchala. Búvaj, že mi búvaj, syn môj premilený, či ma budeš chovať na moje starie dni. Budem, že vás budem, kým sa neožením.
potom sa vám, mamko, potom sa odmením. Vy budete sedieť pri peci plačúci a ja budem, mamko, pri stole jediaci. Ešte žije tá vasa. To je staršia ako ja. 200 ľudí oženila. Možno, že aj viac. My sme boli iní chlapi. Ako sme si merali? Koľko si mal? Jo. Už som to pozabýval, no. Mladý som bol, no, veď som nevedel, ku ktorej mám láhnuť. Moja milá láskavá na lavici zaspala, a ja sa mu nebudem, prirazím na poštala, a ja sa mu nebudem, prirazím na poštala. Veru ma nemusela dlho mordovať na to. To ľúbe však, ty si pomôči. Ale dáma bola pekná, vám poviem, že teda. Na jedno oko slepá bola aj... A na druhé nevidela? Nevidela. No to je to. Teraz už je potom. Už je potom, už je na penzii. Už je. Už je na dôchode, no. Alebo je už s tým dederom vyspievali. Ja veru veselo, kedy ťa bude dosť, kedy ťa bude dosť, keď ja nebudem môcť. Kedy bude dosť, ešte veselosti, keď budú na moro, naše bielej kosti. Si vedel vypýtať po francúzsky tej diely? Oj, to ako aj očená som ja vedel. Tu tam mne nebolo nič. To je taká vec, to aj ukáže na prstov. No. Ale. No ja čo nebiniem. Ale vám poviem pravdu, že nech vás Boh chráni. Straže národ tam bol skazený. Žona chcela viesť hlava medzi prsy a ja nemohol som tam ísť. No. Hlavo chytila. No a ja pozdravujem Franciu, Transencruet Dorian, kto žije, aj tých svojich potomkov, ktorých som tam nechal, Plaisir la France, Transencruet Dorian, Jean Clopin, qui encore vive, en Čechoslováky, grand merci de vous, to jak budú počúvať, budú mi rozumieť. Koľko som ja mal frajerok? Co má cenu? Už život má cenu, hádam si, že aj všetko na čo, Jaňo, čo, ako. No život, ne. Čo mám v živote? Smutok. A ešte ja neviem, čo mám mať. No keď by som si to tak dlhšie rozmyslel, možno by som na to aj prišiel, ale... No, prečo je na svete? Keď podám, ja mám radosť zo života, keď som aj starý 80 ročný. Žiaľ druhý neviem, ako to si život predstavujú. A spokojný som vždy zo všetkých, však pamätám už taký.
štáty, no a v každom som spokojný, no, nevadí mi nič, keď som zdravý. No, posłuchajcie, no co wam takie, tylko umyślem, co takie? No wesołość. Tak, muzyka, śpiew, toniec, to moja radość była. No tak wam powiem, no. Veselosť. No len veselosť. Čo najdôležitejšie už poctivé pracovať, schrániť sa všetkého zlého a ctiť človeka, ctiť Pána Boha, to je viacej ako je Boh. Ale ja neviem, ako to bude ďalej. Či je to bohatý, alebo chudobný, alebo múdry, alebo hlúpy, všetci myslíme ísť len tam do zeme. No čo môžeme im si na tomto svete, len to. Už som vám povedala, že Deti a robotu. Čo má v živote cenu? Nože práca i všetko, no. No. Najlepšie by bolo len, keby bola dobrota a láska. No, ale keď je málo už. Ja človek lásky nemá, to je ani ku človeku, ani ku ničomu. No, na všetko je len láska. Tak som si dievča zamiloval, ako by ho Mariar odmaloval. Mariari ho malovali v noci, že by malo pekne čierne oči. Mariari ho malovali vodne, že by malo vernú lásku ko mne. Dobre spolu žili. Na troch nohách. Potom musela do nemocnice, zaláhla. Sám som. Ako strašiak v poli. Ostali mi len cigaretle a mačka. Vtáky aj duše sa vracajú tam, kde boli šťastné. Keby sa vrátil. Kde je ten kľúč? Prestanem robiť a dušu vypustím. Jakože ja pôjdem k neznámej, ako si ja ľahnem vedľa nej. Odkryjem perinku, ľahnem si ja k nej. Ona mne dá píštek, aj, aj, jej. Zvyky mal také. Ráno stal, po vodu si poslal, že si uvarí a keď si vypil a najedol sa, potom si zaspieval. Tu má ešte aj kurku. Keď bol chorý, chodila kurka kolo postele. Teraz sme sem dali kukuricu. V nedeľu sa holil a pozeral do zrkadla.
Hora, hora, čierna hora. Kdeže je tá žena moja? Vtáky aj duše sa vracajú.